Všade prítomná štátna vlajka potvrdzuje národnú hrdosť. Skaly na pobreží prezrádzajú výšku odlivu. Užitkovej vody a môžeme štartovať. Kam? Stará vietnamská buddhistická kultúra, pochádzajúca z Číny, to je samý sviatok. Jeden z najväčších sa práve odohráva oproti v dedinke Vinh Van Pong. Sme pozvaní. Maskérňa pod holým nebom, to je predovšetkým zážitok pre deti. Ide o obdobu najvýznamnejšieho buddhistického sviatku Bon Matsuri. Podľa lunárneho kalendára to vychádza práve na dnes. Herci sa pripravujú na predstavenie, ktoré je vyvrcholením celodenných oslav, ale až po náboženskej ceremonii. Duchovia predkov dostávajú na 30 dní slobodu a povolenie voľne sa pohybovať po zemi. Navštevujú potomkov a trestajú všetkých, ktorí si ich náležite neuctili. Slávnosť hladných duchov. Sú tu náboženské, ale zároveň i svetské prvky. Základom je tento zložitý pestrofarebný obrad, ktorý má nepokojným duchom prinavrátiť mier a pokoj. Príbuzní sa vrátili domov. Horia sviečky. Poďme sa na chvíľu pozrieť, čo sa deje mimo scény. Na divadlo sa vrátime. Tieto zevovité lastúrniky sú asi jedlé. Šiariaca skromnosť, zároveň neskrývaná radosť týchto jednoduchých, šťastných ľudí. Divadelný epos Opičí kráľ podľa románu z roku 1500 obsahuje 100 kapitol na 1100 stránkach. Ide o putovanie Sun Kwu Kunga, neohrozeného spravodlivého bojovníka z dávnych čínskych legend, doprovádzajúceho mnícha Tripitaku na ceste pre posvetné písma. Pestrá zmes buddhistického učenia. Sun bojuje proti démonom vlastným dôvtipom, rôznymi nástrahami a premenami. Súboj sa väčšinou odohráva na gradujúcom závere príbehu. Opičí kráľ sa stal nadčasovým a baví dodnes. Dotknúť sa veľkého uja z Európy je pre vietnamské deti zážitok. Blížime sa k oblasti Gualan. Tu prebehne väčšina ponorov. Vzduch tam je, môžeme ísť do vody. Akoby záhrada pod vodou, mäkké brokolicové koraly. Ľaľovka Comanthus pripomína kalich kvetov, požierač koralov, hviezdica trnová. Nahožiabre krásavce Juhočínskeho mora. Holotúria medzi jedovatými ostňami ježovky pláva zvisle hlavou dole. Klaun uzdičkatý výlučne so sasankou Entacmea quadricolor.
muréna bieloškvrná a lovec malých rybiek rúrkopísk čínsky. Ambulaktívne nôžky, ježovky Toxopneustes pileolus. Vzácne sa vyskytujúci štvorzubec Arotron mappa. Už po sviatku duchov neodolávame ďalšej návšteve dedín výrobe pontónu. Ručná práca bez akejkoľvek mechanizácie s využitím odpadu. Stará mama na zaslúžilom odpočinku a ich básničky. To je moja stará mama. Jednotvárnosť nás dohnala ku zmene. Natrank stojí za to. V 18. storočí. Vchod zdobený vyobrazením drakov. Nájdeme ich i vo vnútri. Princ Siddhartha Gautama, narodený v 5. storočí pred Kristom, žil najskôr na kráľovskom dvore v Prepichu. Dal však prednosť útrapám, bolesti a chudobe. Medzi hinduistami sa učil meditovať. Podľa legendy raz si sadol pod posvätný figovník a po niekoľkých dňoch meditácií bol osvietený. Stal sa Budhom. Sformuloval 4 vznešené pravdy, ktorý mu priniesol pomenovanie lamaizmus. Široká paleta božstiev a démonov v ňom symbolizuje vesmírne sily. Posledný Dalaj Lama 14. a jeho predchodcovia. Dalaj Lama 14. je od roku 1900. Výjavy zo života Siddhartha, ktoré viedli k osvieteniu. Om je najdôležitejší symbol, mystické slovo, ale aj zvuk, ktorý nastal pri vzniku sveta. Je dôležitý pri meditáciách a počujeme ho i teraz v pozadí. Come on. 28 metrov a pyramidový tvar. Každá väža je zasvetená inému bohovi. V tomto prípade sa porušili pravidlá. Ženy vstúpili do svätyne. Bohatá výzdoba týchto bohov je zmes symbolov. Náhrdelníky majú presný počet korálok, 108. Toto číslo je od nepamäti.